David, tak v 10. nastavovom kole, ktoré je posledné, nás čaká Slovan. Opýtam sa ťa, či si pamätáš náš posledný duel na pasienkoch. Tak na pasienkoch, myslím, že to bol ten majstrovský zápas, čiže to boli krásne momenty pre nás, pre všetkých, čiže ja verím, že také niečo sa zopakuje, aj keď vlastne nejde nám o titul, ale vieme, o čo hráme, hráme o Európu a ja verím, že to zvládneme tak, ako sme zvládli ten posledný kľúčový zápas na pasienkoch. Nastavenie na tú výhru, nič iné v podstate pre nás nerieši, znamenalo by aj koniec sezóny? Tak áno, no, my máme to vo svojich rukách, čiže chceme to ukončiť čo najskôr a vravím, už to je, myslím, že nastavené veľmi dobre, že sme sa dostali do takej našej formy, do ktorej sme chceli ako celé mužstvo byť, čiže ja verím, že to zúžitkujeme a že zajtra nám to vyjde. Rovnako aj super má svoju kvalitu, čo možno očakávať od toho zápasu? Tak nebude to ľahký zápas, ako v nadstavbe ani jeden nebol ľahký, to je jasné, ale my sa nejako si nebudeme chcieť pozerať na super a určite má svoju kvalitu, vyhrali pohár, čiže sú tam kvalitní hráči, ale my sa budeme sústrediť na svoju hru a vieme, že keď podáme ako v posledných troch kolách také výkony, tak môžeme si byť takmer istí, že zvíťazíme a ja verím, že to tak bude. Naposledy si neskoroval iba ty, ale ďalších 5 tvojich spoluhráčov, ušetrili sme si nejaké goly aj na pasienky. Tak ja verím, že áno, že takáto tá strelecká efektivita, ktorá nás teraz dobí, verím, že bude pokračovať aj v tom zajtrajšom zápase a možno aj keby to bol len jeden gólik a rozhodol by, tak by sme boli za to radi, čiže ja verím, že nám to vyjde tam. Iba výhra, ako som spomínal, už niečo pre nás rieši, je to ešte väčšia motivácia v tej šatni? Tak áno, no my, keď sa pozrieme možno na tú našu tabuľku, my moc ani nevieme remizovať, čiže určite jedine výhra a to je v takej tej našej DNA, že vždy hráme na víťazstvo a vravím, no celá kabina sa teší na ten zápas a každý jeden urobí všetko preto, aby sme zvíťazili.